Ak lietaš na Slovensku, a teda aj v celej EÚ, tak potrebuješ číslo prevádzkovateľa dronu. Toto číslo získaš na dopravnom úrade. Potvrdenie vyzerá takto. Číslo sa skladá z dvoch častí. Prvá časť je verejná a za pomlčkou je trojčíslie tajné, trojčíslie, ktoré nešerujem s nikým. Pre všetky DJI drony, čiže aj Miničko alebo Neo, teda tie najmenšie, platí to, že číslo prevádzkovateľa potrebuje mať nalepené na každom drone. Číslo mám iba jedno prevádzkovateľa a toto číslo, rovnaké číslo, si nalepujem na všetky svoje drony. Nalepuje sa len prvá časť toho čísla, tá, ktorá je pred pomlčkou, a teda tá, ktorá je verejná. Číslo za pomlčkou ostáva tajné, nenalepujem ho na dron. Aktivácia Remote ID. Pri dronoch, ktoré sú do 249 gramov, čiže tie najmenšie, Miničko, Neo, nepotrebujem nič robiť. Tieto drony nepotrebujú mať diaľkovú identifikáciu a taktiež ju ani nemajú v sebe zabudovanú. Pri ostatných dronoch, ktoré sú na 249 gramov, ako je Mavic, Air, Enterprise drony, je už zabudovaná diaľková identifikácia a potrebujem ju len aktivovať. Aktivujem ju číslom prevádzkovateľa, zadaním do diaľkového ovládača. To si ukážeme v ďalších krokoch. A čo je vlastne diaľková identifikácia, čiže Remote ID? Je to funkcia dronu, ktorá sa automaticky spúšťa pri každom zlete a vysiela údaje, ako je napríklad výška, vzdialenosť, poloha, rýchlosť, číslo prevádzkovateľa, sériové číslo vysiela. Dron je týmto rozoznateľný vo vzdušnom priestore a tak prispieva k lepšej bezpečnosti. Pri aktivovaní Remote ID potrebujem mať pustený aj dron a samozrejme aj diaľkový ovládač. Idem na 3 bodky, Safety, scrollujem dole, Remote Identification, zadám číslo, zadávam ho kompletne celé aj s tajným číslom, ktoré je za pomlčkou. Ako aktivovať Remote ID v aplikácii DJI Pilot? Tu je to jednoduché pri DJI Pilot. Tu vidno číslo, ktoré sme už my zadali dopredu, tiež sa zadáva kompletné číslo aj s číslom za pomlčkou. A na záver niečo k starším dronom. Ak máš napríklad Mavic 2 Pro, starší dron, ktorý teda diaľkovú identifikáciu v sebe nemá, môže s ním lietať, stačí ti nálepka na drone so svojím číslom prevádzkovateľa a tento dron má výnimku, Remote ID nemusí používať, pretože bol vydaný na trh pred 1. januárom 2024.